Neviem, ale Nechce buď sú ísť ven. vofely, nejde vyťahnuť. Taký mám aj ja. Je to iba plochy, lebo som ho zaklepal kladivom náhodou. Prečo? Lebo som ho použil ako niečo vyklepať a už No, potrebujem nejaký telefón na svietenie. Máte desinu? Nejakú? Tu. Je tu na veľkej gole iba. Na veľkej gole je desina, hej? Áno. A kde je veľká gola? Tu je desina a gola je niekde vo. Skočíš po golu, prosím ťa? Tu bola niekde. Iba v aute. Je tu! A keď to pískeme do tej fľaše, tak to pôjde. Ohej! Počkaj, neviem, to musí ísť. Mohli sa dopredu. Pohodí sa trocha. To je normálne. To je normálne. To je obliaka. Ohnem sa dopredu, trošku, skúsi. Skús. Počkaj, nelej tam teraz. No! Ide. To. Vypni. A na voľno behne pôjde.